ľudia, žiadna z nás si určite nebohla byť istá, do čoho ide. A ak tvrdí, že áno, tak klame. Ten čas na spoznávanie tam bol veľmi obmedzený a tým prsteňom to neznamenalo teraz nejaké spečatenie vzťahu alebo nejakého vážneho vzťahu. Tým prsteňom to v podstate len začínalo, pretože nasledovalo reálne zbližovanie a spoznávanie sa v realite. No, ja si veľmi vážim pekné správy, podporu ľudí, fakt mi chodia veľmi pekné správy, odkedy som bola v Ruži. Je veľmi veľa dobrých, prajných ľudí ešte na svete. Ale čo sa týka celkovo tých médií a tak ďalej, ja sa snažím tváriť, že sa na to proste netýka. Myslím si, že som nejak tak stále nad vecou, nemyslím si, že ma to nejak zmenilo, ja sa cítim stále taká, ako som bola aj predtým, takže pár vecí sa samozrejme v živote zmenilo, ale konkrétne toto ja nejako v hlave neriešim a nepovažujem možno za prvoradé, čo sa teraz týka médií, ale samozrejme oceňujem veľmi pekné správy od ľudí.